Dobrý deň, pozdrav pre všetkých osmákov, ktoré pozorujú vyučovanie cez televíziu. Ja som Ivan Ječmen, profesor matematiky a dnes s vami precvičím uplatňovanie riešovania sústav lineárnych rovníc. Ako som oboznámený, vy ste prešli všetky metódy riešovania, znamená aj metódu substitúcie, aj metódu sčitovania alebo odčitovania, ale isto tak aj grafickú metódu. To, čo dnes budeme robiť, je v každom prípade, že si najprv trošku zopakujeme, čomu vôbec lineárne rovnice slúžia, kde sa sústavy lineárnych rovníc uplatňujú, aj čo s nimi všetko môžeme dosiahnuť. Po číslu 1, sústavy rovníc sa neuplatňujú len v matematiky. Sústavy rovníc sa uplatňujú v mnohých druhých predmetoch, ale to, čo je pre nás oveľa vážnejšie, že sa sústavy rovníc uplatňujú v každodennom živote, v každodenných problémach, ktoré všetkých nás tlačia. Takže, popri tom, veľmi je dôležitá aj technika samého výpočtu, znamená, kedy, ako a ktorou metódou riešiť nejakú úlohu. Takže, pozrime si najprv úlohu prvú, ktorá je, mohla by sa povedať, jedna klasická úloha, kde máte jednu úlohu zadanú cez zlomky, druhú úlohu zadanú cez celé čísla. Po číslo 1, čo si s takouto úlohou počať? Prepíšeme, znamená 2 tretiny x plus 4 pätiny y, že sa rovná 6, aj x minus y, že sa rovná plus 2, rovná sa 0. Počiarkneme a môžeme troška vyanalizovať sám príklad. Cieľ v rovnicách je naveky dostať čo jednoduchšie, čo menšie čísla. Prvá rovnica je zadaná v zlomkách, tretinách a pätinách, keďže sú tretiny a pätiny prvo čísla. V tomto prípade sa NSN nachádza veľmi, veľmi jednoducho, vynásobia sa trojka, petorka, dostane sa 15. Keď celú túto rovnicu ponásobíme číslom 15, v takomto prípade každý člen sa bude násobiť 15. Keď 15 vynásobí 2 tretiny, skráti sa 3 je 15, 2 raz 5 je 10 a máme 10x. Druhý člen, pätiny, keď sa skráti s 15, tak budete mať 3, 3 krát 4 je 12y. Aj nakoniec máte 6 krát 15, to je znamená 60 plus 30, toto je 90. V druhej rovnici si probujeme narýchtovať niečo veľmi podobné, lebo tuto isto máme x a y, ale číslo je na ľavej strane. Skrze toho túto dvojku prehodíme na pravú stranu, kde ona v súlade s matematickým pravidlom premení znak a bude minus 2. Znovu počiarkneme a hľadíme, čo by sme si teraz tuto mohli počať. Máte rôzne spôsoby, ako by sa toto mohlo riešiť. Jeden spôsob je sčitovať alebo odčitovať. Druhý spôsob je napríklad vôbec nerobiť na tento spôsob, ale aj tento y prehodiť na druhú stranu. Takže nasledovný rad 10x plus 12y, že sa rovná 90, x sa bude rovnať y minus 2. Teraz vidíme jasne, že sa tuto robí o metóde zámery. To znamená, y minus 2 ako hodnota pre x pôjde na miesto samého x. Môžeme písať ďalej. 10 krát y minus 2 plus 12y, že sa rovná 90. Kým druhú rovnicu prepíšeme. Teraz tuto dostaneme 10y minus 20 plus 12y, že sa rovná 90. A tuto máme, že x rovná sa y minus 2. Ako čo vidíš, 10y aj 12y je 20 aj 2y. Kým tuto dostaneme, že je 90
plus 20 110, ale to napíšeme v následovnom rade. Ak sa 22y 110 a x rovná sa y minus 2, to znamená, že y rovná sa 110 lomené 22 Toto v každom prípade môžeme skrátiť s dvojkou. Toto bude 55 11. A ak máme 55 11, v tom prípade y je 5. Raz keď máme, že y 5, veľmi ľahko sa vyráta, že x rovná sa 5 minus 2 a to sa rovná 3. Znamená, riešenie tejto sústavy je 3, 5. Normálne, že sa toto mohlo aj na iné spôsoby. No, toto je ten, ktorý sa v tomto prípade zdal najlogickejší ako taký. Ak toto bolo viac menej jasné, znamená, že naveky je cieľ dostať takú rovnicu, že by ste v nej nemali zlomky. Zlomky nebudete mať, ak nájdete NSN premenovateľe, vynásobíte celú rovnicu, znamená každého člena, a potom jednoducho hľadíte, kde sa môže narichtovať. Alebo znamená metóda sčítovania alebo odčítovania, alebo metóda substitúcie, ktorú sme vyviedli v tomto prípade. V tom prípade môžeme prejsť na nasledovný príklad, ako čo je tento tu pred vami. Znamená, prizrite sa, že tuto máte 4 krát x plus 1 v zátvorky, že sa rovná 3 krát y minus 2. To je prvý rad. Druhý rad, 5 krát y minus x rovná sa 11 ako taký. Keď napíšeme príklad, štyri krát x plus 1, že sa rovná 3 krát y minus 2, a tuto, že 5y minus x rovná sa 11, každý by povedal, pa dobre, toto je ľahko. Tuto nemáme zlomky, znamená, nemusíme veľa násobiť, nemusíme veľa prehadzovať a tak ďalej. No, to, čo je problém s takýmto príkladom, sú samé zátvorky, že aby ste vôbec počali riešovať príklad, vy musíte sa prvo oslobodiť zátvoriek. Znamená, to je prvá robota ako taká. Druhá robota, ktorú si musíte všimnúť, je, že v tomto prípade prvo ide premenná y, potom ide premenná x. Čo znamená, prvo to zvrtneme, aby sme toto mohli urobiť ako načím. No tak počnime. Prvý rad, 4 krát x plus 4, že sa rovná 3y minus 6. Toto napíšeme ako minus x plus 5y, že sa rovná 11. Týmto je urobená prvá robota, a teraz ideme robiť druhú robotu. V prvej rovnici x a y sú rozhádzané na dvoch rozličných stranách a isto tak aj čísla sú rozhádzané z dvoch rozličných stranách. Prvý cieľ je to zosúladniť. Znamená 4 krát x minus 3 krát y bude sa rovnať minus 6 minus 4 a toto prepíšeme. Ideme ďalej. Minus 6 minus 4 je minus 10, čo znamená, že 4 krát x minus 3y rovná sa minus 10, minus x plus 5y rovná sa 11. Toto je teraz hlavná problematika. Čo si v takomto prípade počať? Znamená, či ísť na metódu zámeny, ako čo sme mali v minulom prípade, alebo môžeme ísť na metódu sčítovania a odčítovania, ktorá by isto tak dobre poslúžila. Napríklad, ak ideme na metódu sčítovania, v takom prípade, v túto rovnicu by sme ponásobili z 5, túto rovnicu by sme ponásobili z 3. A čo dostaneme? 20x
minus 15 ypsilon rovná sa minus 50. Kým minus 3x plus 15 ypsilon rovná sa 33. Čo znamená? Docielili sme jednu veľkú vec. Tuto máme minus 15 ypsilon, tuto máme plus 15 ypsilon. Znamená, toto tu je teraz zrelé, aby sme ho sčítali. A tak, v tomto rade 20 plus minus 3x, to je dokonca 20 minus 3, to je 17x. Minus 15 ypsilon plus 15 ypsilon, to je 0. A minus 50 plus 33, toto tu bude, koľko ja vidím, minus 17. Druhú prepíšeme. V prvej sa veľmi ľahko badá, keď sa toto podelí zo 17, že x rovná sa minus 1. Ak je x minus 1, ďalej je veľmi, veľmi ľahko. Lebo minus 3 krát minus 1 plus 15y rovná sa 33. 3 plus 15y rovná sa 33. Čo znamená, že 15y rovná sa 30. A to znamená, že y rovná sa 2, keď sa toto podelí z 15. A ako čo vidíme, riešenie tejto sústavy. Minus 1, 2. Bol to ďalší tzv. Klasický príklad, kde sme jednu urobili na metódu zámeny, druhý sme robili na metódu sčítovania. No, nie sú všetky príklady takéhoto druhu. Nasledovný príklad, ktorý nás čaká, je textuálny príklad. Textuálny príklad, ktorý vraví, obvod obĺžnika je 10 krát väčší ako rozdiel jeho strán. Čo znamená, len čo rozprávame o obvode obĺžnika ako takého, to znamená, že sa budú používať vzorce, ako sa v geometrii bežne používajú. Obvod obĺžnika je 2 krát dĺžka plus šírka. Môžeme to označiť A plus B, takže to znamená, že toto bude 2 krát A plus B. Z druhej strany, istý ten obvod je 10 krát väčší ako rozdiel jeho strán. To znamená, rozdiel jeho strán označíme s A minus B. Ďalší bod je vypočítaj plošný obsah. Znamená, toto je dodatočná úloha, ktorú robíme na samom konci, lebo to nie je nejaký problém. Rátanie plošného obsahu obĺžnika na veky išiel ľahko, to je A krát B. No, druhá podmienka vraví, že jedna jeho strana je o 20 cm dlhšia ako polovica druhej strany. Takáto veta už trošku ťaha za sebou rozmýšľanie, lebo v každom prípade rovnicu tohto druhu bude na čím vedieť zapísať. Takže, prv než zapíšeme samú rovnicu, trošku si rozmyslíme, čo ide ako prvé, čo ide ako druhé. Ani prvá rovnica nie je taká ľahká, ako čo sa zdá, lebo obvod obĺžnika je 10 krát väčší ako rozdiel. To znamená, že sám obvod, a to znamená 2 krát A plus B, je 10 raz väčší, znamená, to pôjde 10 krát A minus B. Tým je zapísaná prvá rovnica. Druhá rovnica. Jedna strana je o 20 cm dlhšia. Logicky je, že dĺžka je väčšia ako šírka. To znamená, že A v tomto prípade bude polovica šírky plus 20 cm ešte na to. Samé postavenie príkladu vám vraví, že ak máte vyjadrené A, že je polovica B plus 20, že sa toto robí dosadzovacou alebo metódou zámeny, ale v tomto prípade sú veci ťažšie. Prečo? Pretože A ako taký máte aj ľavo, aj pravo. Znamená, zámena pôjde aj sem, zámena pôjde aj sem. Samým tým môžete očakávať oveľa dlhší rad, keď sa toto napíše.
Aj tome vôbec nebude vyzerať vôbec príjemne, ale v každom prípade do roboty sa dáme. Teraz už môžeme vyanalizovať tento náš zápis a vidieť nasledovne, že toto nebude taký problém. Prvo, polovica B aj B, toto budú všetko spolu tri polovice B, čo sa bude dobre krátiť s touto dvojkou. To je číslo 1. Druhá vec, polovica B minus B, toto vám bude minus 1 polovica B, takže bolo by dobre zameniť, túto napísať 20 minus 1 polovica B, a aj to sa bude dobre krátiť s touto desiatkou. Takže, 2 krát 3 polovice B plus 20 rovná sa 10 krát 20 minus polovica B. Znovu túto prepíšem. Veci sa už pomaly rozčistujú. Ideme pomaly krátiť túto s dvojkou, túto s desiatkou. Čo znamená, túto zostane 3B, tuto bude 40, tuto bude 200 a tuto zostane minus 5B. A sa rovná polovica B plus 20. Môžeme povedať, že sme už naozaj napredovali. Lebo jedine, čo zostalo v prvom tomto rade, prvej rovnici, všetko, čo je neznáma B, položiť na ľavú stranu, všetko, čo sú čísla, položiť na pravú stranu. A tak dostaneme 3B, plus 5B, že sa rovná 200 minus 40. A znovu druhú prepíšeme. A sa rovná polovica B plus 20. Tuto je 8B. Rovnaké 160. Využijeme príležitosť a hneď zbadáme, že sa toto môže podeliť z 8. Kým tuto A sa rovná polovica B plus 20. Už dostávame riešenie. Tuto je B 20. Veľmi ľahko sa ráta A, kde máme polovica od 20 plus 20. Čo znamená, toto je 10 plus 20. Čo znamená, A je 30. Riešenie samej sústavy je znamená 30, 20. A nezabudneme na ešte jednu vec. Takto, keď si obyčajne ľudia gratulujú, že krásne vyrátali, znamená šírku, dĺžku obdĺžnika, zabudnú, čo je dokonca hlavný bod príkladu. Hlavný bod príkladu je vypočítať plošný obsah samého daného obdĺžnika. Plošný obsah je A krát B. P sa rovná 30 krát 20. A v tomto prípade P sa potom bude rovnať 600 cm štvorcových. Prečo je príklad významný? Významný je, pretože je geometria plná takýchto príkladov. Znamená, nie len geometria, ktorá sa učí po školách, ale geometria všeobecne bežne v živote. No, je to aj niektoré druhé veci, ktoré sú isto tak bežne v živote zastúpené, a to je napríklad úloha 4. A to je práca a výplata. Veci, ktoré mnohých ľudí v dnešnej dobe jednoducho veľmi zaujímajú. A v tomto príklade vidíme, že Pavel za jednu prácu dostane 1300 dinárov a loptu. Lopta normálne má nejakú svoju hodnotu, ale ju my nevieme. Avšak Pavel spravil iba jednu tretinu práce. Samým tým môžeme očakávať, že dostane iba aj tretinu výplate ako takej. A za to dostal 100 dinárov a loptu. Koľko stojí lopta? Pointa je, že bez ohľadu na to, že v tejto úlohe ako takej sa žiada vypočítať iba hodnotu lopty. Keď vypočítame hodnotu lopty, práve preto, že je toto sústav rovníc, my hneď môžeme vypočítať aj koľko on ako výplatu mal dostať. No, o tom potom. Ideme vidieť, čo si tuto máme počať, aj čo je tuto dané. Napríklad, pohneme odzadu, vidíme, že on urobil tretinu práce. Prácu môžeme označiť s P,
Loptu možemo označiti z L. A vidíme takto, že 100 dinarov plus jedna lopta je v tomto prípade trečina práce. Horná vravela, že celá práca je 1300 dinárov plus lopta, že sa rovná celá práca. Ak sa vrátim na prvý príklad, tak sa spamätáme, že kedykoľvek máme zlomky na sústave, prvá reakcia je jednoducho tie zlomky na nejaký spôsob zrušiť. Keďže toto je jediný zlomok a dolu je trečina, to znamená, že násobíme z 3. A dostaneme 300 plus 3 lopty, že sa rovná celá práca. Týchto 1300 plus lopta prepíšeme a znovu dostaneme to, čo nám načí. Ktorá je túto metóda v otázky? Podľa mňa toto by sa malo robiť na metódu zámeny, preto, že túto máte celkové vyjadrenú prácu, ktorú môžete vsadiť na túto stranu sem. A povedať, 300 plus 3 L, znači 3 lopty, je 1300 dinárov plus jedna lopta. Túto druhú prepíšeme. Ona čaká vrátanie. A teraz takto. Keďže je lopta neznáma, všetky lopty dáme na ľavú stranu, všetky čísla, to je z dináre, dáme na pravú stranu, dostaneme 3 lopty minus lopta, že je 1300 minus 300. Toto znovu prepíšeme. A vidíme, že 3 lopty minus lopta, toto sú 2 lopty. Rovná sa 1000 dinárov. A 1300 plus lopta je ďalej celá práca. Prejdeme hore, lebo tuto, keď podelíme na 2, dostaneme, že lopta je 500 dinárov. A my sme dokonca docielili prvú časť. No, ako čo vravím, keďže je toto sústav rovníc, bez problémov môžeme vypočítať aj samú prácu. Kde je teraz práca? Lopta plus 1300. A to je 500 plus 1300. To znamená, toto je 1800 dinárov. Práve toľko to Pavelovi bolo sľúbené ako výplata za nejakú prácu. Takže, zostalo nám len urobiť rekapituláciu naučenej látky ako také. Znamená, v prípade, že máte intervenovať tam, kde sú parametre zlomky, naveky intervenujete takým číslom, ktoré dokonca NSN menovateľov, ktoré sa vôbec zjavujú celé rovnici. Druhá rozprávka. Ako intervenovať pri úlohe, kde sú parametre celé čísla, to jest, ich je najlepšie násobením, alebo eventuálne delením, ale obyčajne ide násobením, doviesť na metódu sčítovania a očitovania, to je, že by ste mali opačné koeficienty. Nakoniec, ako postaviť napríklad úlohu z geometrie? Tu jednoducho nenačím preveľa komplikovať a jednoducho sa držať vzorcov. Čokoľvek je vzorec geometrii, treba ho používať taký, aký je v rovnici. Nakoniec máme úlohy, ako čo sme urobili túto poslednú, a to je úloha z každodenného života, kde na nešťastie recepty ako také nejestvujú alebo slabo jestvujú, kde sa jednoducho musíte oprieť na vlastnú intuíciu, na vlastné vedomosti matematiky a všetko to, čo ste sa z matematiky za posledných 8 rokov naučili. V každom prípade, ak je toto jasné, to, čo je veľmi dôležité, to je samostatná práca. Všetky tieto úlohy sú dokonca zobrané zo zbierky, ktoré vydal vydavateľstvo Závod z Belehradu v oblasti 8.6 na strane 74 a 75. Ak si precvičíte úlohy 3 a 8, aj 8 a 9, tak budete vidieť, že vám dobrej miere kompletuje vaše vedomosti o sústavách rovníc ako takých. Toto bola normálne iba len úvodná časť, lebo na nasledovnej hodine to, čo vás očakáva, to sú uplatnenia sústav rovníc. Znamená, bez ohľadu na to, že sú aj toto uplatnenia,
Uplatnjenja se misli na takzvane tekstualne prikladi, zvlaš se misli na prikladi iz každodnevnog života. Takže, na dnes vas pozdravujem, a mi se vidíme na buduće hodinje. Doviđenja.